Do domu turistiky v Holíči sa 3. septembrovú sobotu zišlo niekoľko priaznivcov športu a zdravého pohybu na 39. ročníku tradičného pochodu po stopách Márie Terézie, ktorý pripravil klub turistov. Účastníkov pochodu pozdravil aj primátor Zdenko Čambal a zaželal im príjemný turistický zážitok. Aj tento rok bolo na výber niekoľko typov trás spojených s poznávaním pamiatok v Holíči a okolí. Máme tu klasickú mestskú trasu, kde teraz vlastne pôjdeme po všetkých holíčských pamiatkách. Jako tak ich máme s mestom dohodnuté prievodcu, ktorý nám vlastne všetky tieto pamiatky poukazuje. Potom máme druhú trasu, ktorá sa týka týchto pamiatok a je možno, a ďalej sa pokračuje smerom zo zámku, smerom k tomu kostolíku Margity Antiochískej a už teraz aj kvôli k tej kačenárni. Potom a tretia možnosť je, keď sem dojdú cykloturisti, tak cykloturisti majú trasu cykloturistickú, tá je dlhšia, tam má skoro 40 až 45 kilometrov a je to vlastne tu na od domu turistiky na Povetrňák, cez Trnovec, okolo cez Prietržskú hore do Mokrého hája a smerom na Skalické hore a na Kamenú Budu, odkiaľ sa zase po cyklotrase vracajú tým opačnou stranou okolo Skalických rybníkov a naspäť sem do domu turistiky. Začíname vždycky od tej 9. do tej 10. po 11. máme prezentáciu a potom sa vlastne odchádza na trasy. Máme tu zabezpečené k tomu, pre každého účastníka dostane pamätný list a okrem toho mu ponúkame tradičnú holíčskú pochúťku chleba s cibulou. Od rána vládlo teplé slnečné počasie a turisti aj cykloturisti tak mohli stráviť pekný deň na čerstvom vzduchu, užívať si pobyt v prírode, spoznať históriu Holíča a k tomu všetkému urobiť niečo dobré pre svoje zdravie. A práve o tom celom je tento tradičný pochod po stopách cisárovnej Márie Terézie, ktorý bude mať svoje pokračovanie aj na budúci rok.